Pochválený Ježiš Kristus, sláva Jezusa Christu. Aj toto dnešné ráno sa budeme modliť bolestný rúženec ako takú pomocku na rozjímanie. Zajistím možno, že vy už poznáte rúženec odoznanosti podľa Pátra Dolinda. Páter Dolindo bol človek, ktorý mal stále v ruke rúženec. Sám povedal, posvetný rúženec má byť pre tvoju dušu ako sviežosť a pokoj, ktorý padá na kvety pri východe slnka, má byť pokrmom pre Márino srdce. Keď sa ho modlíš, miluj Máriu. Každý zdravá z Mária opakuje ako dieťa, ktoré sa prihovára svojej mame v nebi. Raz démon počas exorcizmu povedal pátrovi Gabrielovi Amortovi tieto slova. Keby ľudia chápali, čo je rúženec a denne by sa ho modlili, bol by som hotový. No, častokrát to nechápeme a sme pomerne leniví k tomu, aby sme sa ho modlili. Mnohí ľudia, dokonca aj bábky v chrámoch, majú problém pomodliť sa desiatku svätého rúženca a nastáva veľký problém v rúžencových bratstvách, ak niekto ochorie alebo ak niekto zomrie, komu odozdať jeden jediný desiatok svätého rúženca. Pater Dolindo bol svätý muž, aspoň tak ho poznali všetci v Neapole. Keď ľudia prichádzali za Pátrom Piom, on sám hovoril, že prečo prichádzate za mnou, choďte za Pátrom Dolindom, on je oraz svetejší, než som ja sám. V jednom svedectve nachádzame o Pátrovi Dolindovi tieto slova. Jeho deň bol neustálou modlitbou rúženca. V jeho ruke bol stále prítomný rúženec, aj ten najmenší moment v ústraní bol vyplnený šepkaním zdravá z Mária. Modlil sa, keď išiel po ulici, aj keď cestoval, rovnako aj pred stretnutím s nejakou dušou. Modlitba, ktorou sa pripravoval na ohlasovanie slova, ho naplňala láskou ku Kristovi. Takisto ju vždy, keď to bolo možné, spájal so svetou spovedou. Bola pre ňoho ako ohlažujúce kvapky, ktoré osvetľujú dušu. Spovedal sa dokonca aj každý deň, ak si to vyžadovalo každodenné ohlasovanie slova. Sestra Lucia vo Fatime písala otcovi Fuentesovi: Boh zanechal svetu dve prostriedky boja proti zlu, svätý rúženec a úctu k nepoškvrnenému srdcu Panny Márie. Aj tento svätý kňaz Neapola, páter Dolindo Rotolo, ktorý je známy aj novenou odovzdanosti, ktorú vám vrele odporúčam, aby sa ju častejšie modlili, bol taktiež Márin vyvolencom, aj sa narodil na vigíliu sviatku rúžencovej Panny Márie. Spolu s ním dneska si prejdeme tajomstva bolestného rúženca, o ktorý vlastne on rozjímal najčastejšie, ktoré považoval za takú najistejšiu cestu, ako vlastne môže on sám vstúpiť do prítomnosti s Kristom, ako mať účasť na jeho vlastnom utrpení. Koncentruje svoje rozjímanie Kristovho utrpenia nie tak, ako keby na jeho ľudský rozmer bolesti, ale skôr na jeho božský zmysel, ktorý píše, celé utrpenie naberá iný význam a stáva sa reálnym v živote každého jedného z nás. Pater Dolindo chce, aby sme sa na udalosti Kalvárie pozerali nie so súcitom nad utrpením Ježíša človeka, ale aby sme rozjímali nad Ježíšovými zámermi počas jeho umúčenia, aby sme meditovali nad podstatou jeho bolesti. Pater Dolindo vždy toto tajemstvo Kristovho utrpenia spája s Eucharistiou. Keď Ježiš Kristus ustanovil najsvätejšiu Eucharistiu, píše v analýze Kristovho života, nehovoril o ničom inom, len o smrti. Všetky slova, ktoré vtedy padli, boli jasnou alúziou na umúčenie. A napokon sa objavuje aj silne vykreslený aj Márin aspekt bolesti, aj jej pohľad, ktorý nemôže nechať človeka ľahostajným. Najviac som Ježiša milovala vtedy, keď bol zaťažený hriechmi celého sveta. Úbohí hriešnici sú pre mňa najživšou spomienkou na Ježišovo utrpenie. Sú akoby nástrojom, ktorý mi káže kontemplovať veľkosť Ježišovho diela spásy a vykúpenia. Nešťastná vízia hriechov zaplavujúcich celý svet ma znova stavia po ten kríž, na ktorom boli všetci vykúpení a za hriechy, ktorých môj syn zaplatil. Hriešnik je pre mňa obrazom potupy a utrpenia Ježišových rán. Som však ochotná prijať každého hriešnika, ktorý ku mne príde, pretože je mojím dieťaťom.
Aj my teda spolu s Pátrom Dolindom rozjímajme nad utrpením Kristovho umučenia. Rozjímajme nie iba nad fyzickými bolestiami Ježišovými, ale nad zmyslom toho všetkého, čo sa udialo na dreve kríža pre našu spásu, pre vykúpenie tohto sveta, pre záchranu tvojej i mojej rodiny, pre všetkých tých, za ktorých Kristus zomrel na dreve kríža. Mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Kráľu nebeský, utešiteľu duchu pravdy, ktorý si všade a všetko naplňuješ, poklad dobra a darca života, príď a prebývaj v nás, oči z nás od každej poškvrny a spás dobrotivý naše duše. Pri Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, tvojej milanej nevesty. Pri Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, tvojej milanej nevesty. Pri Duchu Svätý, príď na mocný príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, tvojej milanej nevesty. Všemohúci Bože, Oče nášho Pána Ježiša Krista, tvoja cirkev žije vo Svätom Duchu, ktorý si jej ty poslal. Keď Pán Ježiš vystúpil do neba, apoštoli sa vrátili do večeradla a tam jednomyselne zotrvávali v modlitbách spolu so ženami, Ježišovou matkou Máriou a jeho bratmi a očakávali prisľúbeného Svätého Ducha. Oče, aj my očakávame silu zhora, preto ťa vrúcne prosíme, naplň nás duchom múdrosti a rozumu, duchom rady a sily, duchom poznávania a nábožnosti a duchom bázne voči Bohu v mene Pána Ježiša Krista na príhovor Presvätej Bohorodičky Panny Márie. Amen. Tento posvätný rúženec obetujeme spoločne za víťazstvo nepoškvrneného srdca Panny Márie, za nové zoslanie Svätého Ducha a za všetky dobré úmysly, ktoré sa zhodujú s Božou voľou. Týmto bolestným rúžencom chceme zadozučiť aj všetkým urážkam spôsobeným nepoškvrnenému srdcu Panny Márie. Teraz chvíľke ticha, môžete vy sami vložiť svoje vlastné úmysly, za ktoré chcete prosiť, za svoje rodiny, deti, vnúkov, blízkych, tých, ktorí vám ležia na srdci, do tejto spoločnej modlitby, do tohto dnešného dňa, ktorý potom obetujeme nášmu nebeskému Otcovi. Nebeský Oče, obetujeme ti tento bolestný rúženec spolu s utrpením a zásluhami tvojho jednorodeného Božieho Syna Ježiša Krista, ktorý za nás zomrel na dreve kríža, aby nás všetkých spásil, pre jeho bolestné rany, umúčenie, smrť, prijatú krv ťa vrúcne prosíme, pre bolestné slzy našej nebeskej Matky, pre Svätej Bohorodičky Panny Márie, pre zásluhy všetkých tvojich svätých, svätej veľkomučenice Katariny, ktorú dneska v Byzantskom rade slávime, i všetkých ostatných mučeníkov svätých a prepodobných, pre zásluhy všetkých svätých liturgií, svätých homší, ktoré sa konajú na celom svete. Spájme, Pane, svoju bolesť s tvojim utrpením, utrpením tvojho Syna Ježiša Krista, za všetky spomínané úmysly, za ktoré sa modlíme. Spoločne vyznajme našu vieru. Verím v jedného Boha Otca všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme, sveta viditeľného i neviditeľného, i v jedného Pána Ježiša Krista, jednorodeného Syna Božieho, zrodeného z Otca pred všetkými vekmi, svetlo zo svetla pravého Boha z Boha pravého, splodeného, nestvoreného jednej podstaty s Otcom, skrze Neho bolo všetko stvorené. On pre nás ľudí a pre našu spásu zostúpil z nebies a mocou Ducha Svetého vzal si telo z Márie Panny a stal sa človekom. Za nás bol aj ukrižovaný za vlády Poncia Piláta, bol umúčený a pochovaný, ale tretieho dňa vstal z mŕtvych podľa Svätého písma. A vstúpil do neba, sedí po pravici Otca a zasa príde v sláve súdiť živých i mŕtvych a jeho kráľovstvu nebude konca. I v Ducha Svätého Pána a oživovateľa, ktorý vychádza z Otca i Syna, jemu sa zároveň zdáva tá istá poklona a sláva ako Otcovi a Synovi. On hovoril ústami prorokov, v jednu svetú všeobecnú apoštolskú cirkev vyznávam jeden krst na odpustenie hriechov a očakávam skriesenie mŕtvych a život budúceho veku. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes
a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Sláva Otcovi, ktorý nás stvoril, i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Synovi, ktorý nás vykúpil, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Svätému Duchu, ktorý nás posvecuje, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Prvé tajemstvo bolestného rúženca. Ježiš, ktorý sa pre nás krvou potil. V Evanjeliu podľa Lukáša čítame, a on sa v smrteľnej úzkosti ešte vrúcnejšie modlil, pričom mu pot stekal na zem ako kvapky krvi. Keď stal od modlitby a vrátil sa k učeníkom, našiel ich spať od zármutku. Rozímajme podľa pátra Dolinga. Nemali odvahu nechať ho samého. Na druhej strane po ustanovení Eucharistie bolo neobvykle a fascinujúco zázračný oddaný svojim. Oddaný tým, ktorých práve nasýtil pokrmom života. Cítili, ako ich priťahuje výnimočným spôsobom. Keď bol Ježiš s nimi sám, dal im pocítiť, že sa od nich nechce vzdialovať. A priam sa od nich otrhol modliť sa. Prikázal im, aby neupadli do pokušenia. A tak sa nepohoršili na tom, čo sa malo o chvíľu stať, ale aby vytrvali vo viere a nepochybovali o ňom. Vzdialil sa a ponoril sa do svojho smrteľného smutku, kľakol pozorne pred Otcom a modlil sa. Vrúcne prosil za celé ľudstvo, aby dosiahol spásu, obnovu, aby pretrvalo. Jeho modlitba bola pomalým zomieraním, extrémnym bojom, nie pre jeho bolesť, ale pre zármutok, ktorý prežíval nad svojou cirkvou. Modlil sa trikrát. Za každým sa zjednocoval s Božou vôľou a obracal sa na apoštolov, aby ho potešili, no vždy zostal smutný, keď ich našiel spať. Ježiš Kristus takmer za každým nachádza spiacich tých, ktorí by ho mali utešiť. Pane, prečo ťa tak málo milujeme? Zobud nás. Pane, prebud nás aspoň k opravdivému apoštolátu modlitby. Apoštolom nie je mechanické odriekanie niekoľkých modlitieb. Treba ponoriť svoju dušu v Bohu s umierajúcim Ježišom, aby sme porazili nástrahy satana a mali účasť na spase duši a na Božej sláve. Ježišova agónia sa neskončila. On sa obetuje na našich eucharistických oltároch. Jestuje tiež agónia tichých a opustených bohostánkoch. Ježiš v nich prebýva a čaká. Potešme ho. Odpovedzme na jeho pozvanie a zhromaždenie okolo jeho bohostánkov bdejme a modlíme sa. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami
a požehnaný je plod tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú tvojho milosrdenstva. Druhé tajomstvo bolestného ruženca. Ježiš, ktorý bol pre nás krúte zbičovaný. Evanjeliu podľa Marka, evanjelista upresňuje, bili ho trstinou po hlave, pľuli na ňo, kľakali pred ním a kláňali sa mu. Aké ukrutné bolo pre Ježiša bičovanie. Evanjelium o tom hovorí iba v jednej vete. Stopy zanechané na turínskom plátne, ktoré je priam fotografickou dokumentáciou strašných múk, podkupovali výroky tých, ktorí tvrdili, že Ježiš dostal iba 39 rituálnych úderov bičom, ktoré sa vtedy podľa zvyku vymeriavali otrokom odsúdeným na ukrižovanie. Jeho najsvätejšie telo bolo celé doráňané najukrutnejším spôsobom a zmasakrované ako telo malomocného, ako to predpovedal prorok. Mária, ako veľmi si túžila pomôcť trpiacemu Ježišovi, ale nijako si nemohla. Och, akú prenikavú bolesť spôsoboval pohľad na ňo, takého zmasakrovaného a bez možnosti zachrániť ho. Hľa, Mária, Ježiš potúpený, trpiaci, strápený v údoch svojho mystického tela. Podpor toho teraz, keď už môžeš. Salve, Regina. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva, Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší.
Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvojho milosrdenstva. Tretie tajemstvo bolestnej rúžence, Ježiš, ktorý bol pre nás trním korunovaným. Evangelista Marek hovorí, strnia uplietli korunu a založili moju. Bolo to nechutné divadlo plné utrpenia. Trne sa zabodli hlboko do najsvetejšej Ježišovej hlavy a spôsobili prenikavý a neznesiteľný ostrý krč. Vo svete sa zachovalo 69 týchto dlhých, ostrých, pevných trňov, prerážajúcich ako klince. To nám pomáha predstaviť, ktoré pre nás podstúpil Spasiteľ. Vynimočne krutí vojaci nemali ani poňatia, že korunujú božského kráľa nesmrteľnou korunou lásky, ktorá ho mala urobiť sladkým v najtvrdlejších srdciach. Ani len nepomysleli, že sa tá istá koruna pretvorí na korunu večnej slávy. Žiaden diadém neznamená viac než ona. Vojaci si nevšimli ani to, že v tomto kráľovi bolesti sa črta najväčší triumf lásky. Že ich posmešky a odporné pľuvance, ktorými ho ponižovali, boli živým obrazom temnoty pozemskej nadvlavy, ktorej krivdy si Spasiteľ bolestne odpikával. Trne predstavujú bohatstvo tohoto sveta a koruna nesmrteľnej slávy to sú bolesti a trápenia života. Ježiš sa vo svojom strašnom ponížení poukazuje na tieto dve stránky pozemského života. A pretože vládol v bolesti, učí nás prekonávať cesty bolesti, aby sme tak mohli dosiahnuť večné kráľovstvo. Ježišu, koľkokrát som ťa korunoval trním svojich hlúpých myšlienok? A ako často ťa tá korunuje ľudská pýcha, ktorá predstiera, že je lepšia od iných? Keď nás bolí hlava, nech je táto bolesť pre nás ako trn tvojej koruny. A keď nás ponižujú, nech je naše potupenie prostriedkom spojenia s tvojou láskou a nech si tak zaslúžime nesmrteľnú korunu v nebi. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou,
požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička Panna Mária, milosti plná Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička Panna Mária, milosti plná Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička Panna Mária, milosti plná Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička Panna Mária, milosti plná Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička Panna Mária, milosti plná Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička Panna Mária, milosti plná Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička Panna Mária, milosti plná Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, prived do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú tvoje milosrdenstvo. Štvrté tajomstvo bolestného ruženca. Ježiš, ktorý pre nás niesol ťažký kríž. Evangelista Lukáš píše, ako ho viedli, chytili ste ho Šimona Sirény, ktorý sa vracal spolu a položili naň kríž, aby ho niesol za Ježišom. Rozímajme spolu s Pátrom Dolindom. Fakt, že museli nájsť niekoho, kto by Ježišovi na krížovej ceste pomohol nesť kríž, je taký výrečný, že nemôžeme nevidieť, ako extrémne bol vyčerpaný. Určite to nebol prejav ich ľútosti, práve naopak. Šlo o rafinované barbarstvo. Obávali sa, že nedorazí na Kalváriu živý. Osobitne pre kňazov mal zásadný význam, aby Ježiš zomrel na kríži. Skrze hanebnú smrť ho chceli demaskovať, pošliapať úctu, ktorú ešte medzi ľuďmi mal. Prechádzal tadiaľ nejaký cirenčan, silný a dobre stávaný. Vracal sa z poľa. Zadržali ho a prinútili vziať na seba kríž a niesť ho za Ježišom. Musel sa opierať, hoc kríž bol znakom hanebného prekliatia. Čo za pohľad to bol a akým láskyplným obrazom Boha bola táto scéna pre budúce pokolenia. Ježiš šiel popredu a cirenčan za ním. Ježiš nesol kríž, aby nás spasil, ale potreboval, aby ho aj človek nesol za ním. A tak mal účasť na spáse sveta. Šimon reprezentoval ľudí obťažkaných útrapami života, tých, ktorí trpia a na vlastnom tele doplňajú to, čo im ešte chýba z utrpenia Ježiša Krista. Ježiš odkázaný na nebnú milosť a nemilosť Židov, trpel nesúc kríž a Šimon proti svojej vôli, hoci donútený, mu pomáhal. Teda zvrátená vôľa Židov odsúdila Ježiša na smrť. A vôľa, ktorá sa zapierala, podporila ho a uľahčila mu na ceste. To je syntéza toho, čo sa v skutočnosti deje v duchovnej oblasti. Kto koná podľa vlastnej vôle a neplní Božiu vôľu, vedie Ježiša na Kalváriu a krížuje ho vo svojom srdci a zmysloch. Ako často nás životné okolnosti nútia niesť bremeno veľkých ťažkostí. Sú ako tí vojaci na Kalvárii, ktorí nás na silu nútia niesť kríž za Ježišom. Namiesto toho, aby sme sa bránili, aby sme boli nešťastní, pokúsme sa ísť spolu so Spasiteľom na Kalváriu, aby sme mu uľahčili v utrpení
a vniesme tak náš neveľký vklad našej lásky do spasy duši. Ježišu, pomáhaj nám rozpaľovať nás láskou a zamilovať si naše kríže. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje kráľovstvo, moc, sláva, Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, prived do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvojho milosrdenstva. Piate tajomstvo bolestného ruženca, Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný na dreve kríža. Evangelista Lukáš píše, ukrižovali jeho i zločincov. Ježiš im povedal, Otče, odpusť im, lebo nevedia, čo robia. Ukrižovali ho. Prebili mu ruky dlhým klincom a zložené nohy ešte dlhším. Nedá sa ani predstaviť, aké krče spôsobovali tie klince nášmu milovanému spasiteľovi. Trne pri šii sa vtláčali ešte hlbšie. Jeho bolesť bola obrovská, ale on sa vo svojom milosrdenstve postaral o tých, ktorí ho popravovali. Obrátil sa na otca a zvolal, Otče, odpusť im, lebo nevedia, čo robia. Ježiš im nepotreboval odpustiť, pretože práve za nich kládol svoj život. Potreboval však vyprosiť odpustenie u otca, pretože zloba, ktorú konali, bola desivá. Bože môj, som hriešnik, vyznávam. Ak by si chcel pamätať na moje viny, musel by si ma od seba odvrhnúť. Tvojou pamäťou je však milosrdenstvo. Hľadíš na mňa odpúšťajúc a zachraňajúc ma. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom.
a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, prived do neba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvojho milosrdenstva. Modlíme sa za Svätého Otca Františka a na jeho úmysly. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života, lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Pane a Spasiteľu náš, vo svojej dobrote si a starostlivosti o Svetu Cirkev ustanul si rímskeho pápeža Františka, Petrovho nástupcu, aby ju v Tvojom mene spravoval a viedol. Chráň a posilňuj ho v jeho zodpovednej práci. Osvecuj ho svojim svätým duchom, aby si vždy viedol múdro a statočne na Tvoju česť a užitok Svetej Cirkvi. Odmeň ho viditeľnými úspechmi i vnútornou radosťou a vo svojom kráľovstve priprav mu korunu večnej slávy. Amen. Pani Ježišu Kriste, pastier a hlava svojej cirkvi, stoj pri našom arcibiskupovi a metropolitovi vladykovi Jánovi, našom arcibiskupovi vladykovi Cyrilovi, našom bohumilom biskupovi vladykovi Milanovi a posunuj k silou svojho požehnania. Nech nám ich horlivosť dodáva nadšenie, nech nás povzbudzuje ich práca, povznáša ich láska, posilňuje ich trpezlivosť. Nech nás vedú Tvojim učením a posvedzujú Tvojimi sviatosťami, aby sme boli svätým ľudom a slúžili Bohu bez úhony v duchu a pravde. Posielaj im svedomitých pomocníkov a radcov, aby sme sa všetci zhromaždení okolo našich pastierov mohli raz spolu radovať s Tebou v nebi. Amen.
Prosíme ťa, všemohúci Bože, na príhovor senebolestnej Panny Márie, našej patronky, na príhovor Presvätej Bohrodičky Panny Márie, Matky Božej Klokočovskej, patronky Zemplína i všetkých svätých, záchraň našu vás od každého nešťastia a ochraň ju svojou milosťou, aby sa tešila tvojmu pokoju v mene Pána Ježiša Krista. Amen. Nasleduje krátky úryvok z Modrej knihy Mariánskeho kňazského hnutia. Rozjímania dostával pater Don Gobi. Panna Mária 30. maja 1993 povedala tieto slova. Táto záverečná doba očisťovania veľkého súženia je dobou Svätého Ducha. Preto obnovujem dnes svoju výzvu, aby ste rozmnožili večeradla modlitby, o ktoré som vás žiadala s materskou naliehavosťou. Nech sa tieto večeradla šíria medzi kňazmi, mojimi najmilšími synmi. Prenechajte mi vaše starosti a mnohé zanepráznenosti. Nepodliehajte lacným zvodom sveta. Vráťte sa k duchu prostoty, pokory, skromnosti. Zhromažďujte sa na modlitbu vo večeradle môjho nepoškvrneného srdca a budete môcť vidieť na vlastné oči zázrak druhých turíc. Nech sa vo večeradlách zhromaždia deti, pretože ich nevinná modlitba spojená s mojou má dnes veľkú moc príhovoru a nápravy. Koľkých nešťastí by ste boli ušetrení pre modlitby týchto mojich malých detí. Chcem, aby sa vo večeradlách modlitby zhromažďovala mládež, aby mladí zakúsili prítomnosť matky, ktorá ich miluje, chráni od veľkých nebezpečenstiev, ktorým sú vystavení a ktorá ich vedie z lásky plnou pevnosťou na ceste dobra, lásky, čistoty a svetosti. Večeradlá sú drahocenným darom pre rodiny a ja ich o ne prosím, aby v nich okúsili radosť z mojej prítomnosti, posilu z mojej spoločnosti, pomoc, ktorú im ponúkam proti zlu, ohrozujúcemu ich existenciu. Do týchto večeradiel zostupí Svätý Duch, aby vás priviedol k druhým turíciam. Predovšetkým v týchto posledných časoch je nevyhnutné, aby sa cirkev a celé ľudstvo premenilo na jediné trvalé večeradlo modlitby, konanej so mnou a skrze mňa. Potom zostupí Svätý Duch ako útecha v pláči do vašich dní, ktoré sa stali dňami veľkej skúšky. Posolstvo bolo z 30. maja roku 1993. Pri Duchu Svätý, príď v týchto posledných časoch, príď teraz, keď nastala veľká skúška, príď a priprav nám druhé turíce, aby naše oči mohli obdivovať tvoj veľký div nových nebies a novej zeme. Teraz sa spoločne môžeme zasvetiť nepoškvrnenému srdcu Panny Márie, aby sme boli chránení my i naše rodiny. Panna Mária Fatimská, Matka milosrdenstva, Kráľovná neba a zeme, Matka sedembolestná, Matka Klokočovská, patronka Zemplína, útočisko hriešnikov. My sa pripájame k Mariánskemu kňazskému hnutiu a zasvecujeme sa osobitným spôsobom tvojmu nepoškvrnenému srdcu. Týmto zasvetením rozumieme žiť s tebou a skrze teba všetky svoje záväzky, ktoré sme na seba vzali svojim krstným zasvetením. Preto sa zaväzujeme usilovať sa o svoje vnútorné obrátenie, tak veľmi požadované evanjeliom, aby sme sa zbavili každej náklonnosti k sebe samým, k ľahkým kompromisom so svetom, aby sme boli vždy, ako ty, vždy ochotní plniť jedine Božiu vôľu. Dobrotivá a milosrdná Matka, zverujeme ti seba samých a svoje kresťanské povolanie, aby si ho v tejto rozhodujúcej hodine, ktorá ťažko dolieha na svet, použila na svoje spásonosné zámery na záchranu duši. Zavezujeme sa preto žiť svoje kresťanské povolanie podľa tvojho priania. Predovšetkým sa chceme usilovať o obnovu ducha modlitby a pokánia, horlivú účasť na slávení Eucharistie, apoštolát, každodennú modlitbu posvätného ruženca a prísny spôsob života v zhode s evanjeliom, aby sme tak dávali dobrý príklad v zachovaní Božieho zákona a v praktickom žití kresťanských čností, predovšetkým čistoty. Ešte sľubujeme, že chceme byť spojení so Svätým Otcom, s hierarchiou, s ním zjednotenou a so svojimi kňazmi, a tak postaviť hrádzu pokračujúcemu odboju proti učiteľskému úradu cirkvi a brániť ho proti útokom, ktoré ohrozujú samotné základy cirkvi. Pod tvojim materským vedením
byť tiež apoštolmi tejto dnes tak nutnej jednoty modlitby a lásky s pápežom a vrúcne ťa prosíme preňho o zvláštnu ochranu. Napokon ti slúbime šíriť medzi tými, s ktorými sa stretávame, obnovenú úctu a dôveru k tebe. Sme si vedomi, že ateizmus spôsobil u mnohých veriacich stroskotanie vo viere, že znesvetenie vniklo i do svätého Božieho chrámu a neušetrilo ani mnohých našich kňazov, že sa zlo a hriech stále viac šíri vo svete. Preto sa s plnou dôverou odvážujeme pozvinúť svoje oči k tebe, Ježišova a naša milosrdná a mocná matka, a znova ťa dnes prosiť o pomoc pre záchranu všetkých tvojich detí a s veľkou dôverou ju od teba očakávať, je milostivá, dobrotivá, sladká Panna Mária. Amen. Nepoškvrnené srdce Márie, si svetlom a cestou nám na zemi. Zasvetení kňazi tebe, Mária, dávajú sa s láskou urob ich podobnými Kristovi. Veriaci zasvetení tebe sú zjednotení v tejto vážnej dobe. Nech skoro zvíťazí tvoje nepoškvrnené srdce. Nech skoro zvíťazí tvoje nepoškvrnené srdce. Keď príde posledná hodina naša, príď, Matka, a nemeškaj. Príď, Matka, a prived nás do neba. Modlíme sa modlitbu, ktorú naučil anjel deti vo Fatime. O môj Bože, verím v teba, kláňam sa ti, dúfam v teba a milujem ťa. Prosím o odpustenie pre tých, ktorí neveria v teba, nekláňajú sa ti, nedúfajú v teba a nemilujú ťa. Najsvätejšia Trojica, Otec, Syn a Duch Svätý, s hlbokou úctou sa ti kláňam. A obetujem ti najsvätejšie telo, krv, dušu a božstvo nášho Pána Ježiša Krista, prítomného vo všetkých svetostánkoch sveta, na odprosenie všetkých urážok, ktoré sa ti dostávajú. Prosím ťa obrať úbohých hriešníkov pre nekonečné zásluhy jeho najsvätejšieho srdca a na orodovanie nepoškvrneného srdca Panny Márie. Amen. Svätý Archaniel Michal, brána z boji, buď nám ochrancom proti zlobe a úkladom diabla. Pokorne prosíme, nech mu Boh ukáže svoj moc a ty, knieža nebeský, zástupov Božou mocou zažen do pekla satana a iných zlých duchov, ktorí sa na skazu duši potujú po svete. Amen. Prijmite aj záverečné požehnanie. Všemohúci a večný Bože, pohľadni na všetky svoje dietky, ktoré sa spolu s nami modlili tento bolestný rúženec. Požehnaj ich rodiny, deti, vnúkov, príbuzných, tých, ktorí nosia v svojom srdci a mocou svojho svätého kríža, ktorý sa nachádza v tejto relikvii, apoštolskou mocou svätého apoštola Andreja, svätou mučeničkou Ceciliou, svätou mučeničkou Luciou, svätou mučeničkou Rozaliou, chráň nás pred koronavírusom, pred epidémiou, pred všetkými týmito chorobami. Na príhovor všetkých svätých, ktorí máme za priateľov u Pána, na príhovor našej nebeskej Matky, presvätej Bohrodičky, Panny Márie, kráľovnej posvätného ruženca, kráľovnej anjela, všetkých svätých, nech vás všetkých Pán žehna, ochraňuje, oslobodzuje, uzdravuje po všetky dni vášho života, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Pre múdrosť. Sláva tebe, Kriste Bože, naša nádej, sláva tebe. Čestnejšia si ako cherubíni a neporovnateľne slávnejšia ako serafini. Bez porušenia si porodila Boha slovo, opravdivá Bohrodička, velebíme ťa. Sláva tebe, Kriste Bože, naša nádej, sláva tebe, sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz, i vždycky, i na veky veko. Amen. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, požehnaj. Kristus, náš pravý Boh, na prosby svoje prečisté Matky i všetkých svätých, nech sa aj nad nami zmiluje a spasí nás, lebo je dobrý a miluje nás. Amen. Všetkým vám želám krásny a požehnaný deň spolu s našou nebeskou Matkou, presvätou Bohorodičkou, Pánom Máriou. Nech vás chráňa vaši svätí anjeli, nech vás Pán ukrie do svojich svätých rán, prikrie svojou prečistou krvou. Nech vás prevádza jeho láska a jeho milosrdenstvo po všetky dni vášho života. Buďte požehnaní.